Pani Firdeus prišla. Prosím, pokračuj. Čo robí ruka? Už neboli. Zdá sa, že neklameš. Radšej idem tam, nech niečo nepovie. Zostaň, pani Šajste. Neboli ste dlho. Chýbal nám Istanbul. Keď mám pri sebe pani Firdeus, je mi celkom jedno, kde sme. Ona sama je mojou dovolenkou. Pani Firdeus, ukážte. Četin ma veľmi prekvapilo. Požiadal vás o ruku. A je to vonku. Zajtra večer sme to chceli oznámiť na malej rodinnej oslave. To je naozaj skvelé. Ďakujem. Gratulujem. Ďakujem. Ďakujem. Možno to stihneme skôr ako vy. Nemáme na čo čakať, však drahá. No, tak ešte sa dohodneme. Musíte mi povedať všetky detaily. Áno, dobre. Miláčik, môžeme strýkovi povedať, že prišli. Istéže. Vy choďte hore. Prídeme spolu s otcom. Je v ateliéri. Moment, dnes nezostanem. S pánom Adnanom sa uvidíme zajtra večer. Naozaj? Vybalím si kufre a všetko ti porozprávam. Dobre. Ešte raz gratulujem. Do skorého videnia. Ďakujem pekne. Neuveriteľné však. Čo ťa na tom tak prekvapilo? Povedal by si, že sa zoberú? Povedal by som, že si ho pani Firdeus nenechá ujsť. Po strýkovi je druhý najbohatší muž, Četin Ozder. Ak by tu bol ďalší slobodný boháč a je jedno, koľko by mal rokov, pani Firdeus by ho ulovila pre seba. Hanba, nehovor takto. Je to tak. Vieš, keby sa tvoj otec nezaľúbil do Bichter, pani Firdeus by ho chytila do svojich sietí. Si hrozný. Au. Prepáč, pani Firdeus, veľmi nemusím. Doteraz si mi to nepovedal. Vážne? Vôbec sa to nesnažím skrývať. Nezabudni, že aj jej zásluhou sme teraz spolu. Nihal. Neľutuješ to? Teda v starých filmoch kládli túto otázku muži ženám. Ľúb ma, Nihal. Ľúb ma. Prosím, veľmi. Potrebujem to. Veľmi ťa potrebujem. Drahý.